pri ďalšom duelu z Juniorus. Ahojte, predstavte si, že existujú ľudia, ktorí vedia jednou rukou písať a druhou zároveň kresliť. A čo je ešte lepšie, dáva to zmysel a vyzerá to pekne. Priznám sa, že ja medzi tých ľudí nepatrím, ale vedel to napríklad taký Leonardo da Vinci. Ja neviem ani písať dobre, ani kresliť. Som však zvedavý, čo všetko vedia naši dnešní súťažiaci a ako sa im bude dariť. Začína sa dnešný duel Junior, vitajte. No aj budú šikovnejší ako my dva, vitám. Dnes to bude takýto chlapský súboj Gabriel a Dominik spolu so mnou. Aj ich čaká už tradične prvých 10 otázok v našom prvom kole. Máte na nich 70 sekúnd. Ak odpoviete na všetky správne, tak získavate takúto prémiu, bonus, vedomosti v kocke. Dozviete sa veci, ktoré možno ešte neviete. Zaujímavosti o dinosauroch, pyramídach, vesmíre, o všetkom možnom. Tak sa snažte, prosím vás, snažte sa, poďme na to. Držím vám palce. Začneme súťažiacim číslo 1. Tebou, Gabriel, tu je tvojich 10 otázok. Kamu ideš? Talianská značka auta je Alfa. Romeo. Áno. Romeo. Majú oči ryb viečka? Áno. Nemajú? Nemajú, tie nebrkajú. Koláč po anglicky. Cake. Správne. Aj pie je koláč. Úrodná vrstva pôdy s organickými látkami sa volá hu? Huspenina, ja neviem. Neviem. Humus. Čo nasleduje chronologicky ďalej? 10 ročie, 100 ročie? 1000 ročie. Áno. Výborne. Vazal je šľachtic alebo poddaný? Poddaný. Šľachtic. Hlavné mesto Rakúska je Viedeň. Viedeň. Správne. Koľko nul má 1000? 3. Správne. Je v slove kyslík Y? Áno. Áno. Hovorí sa, kto chce kam, pomôžme mu. Tam. Správna odpoveď. Kto chce kam, pomôžme mu. Tam. Ty si na konci svojho prvého kola, 10 otázok za tebou. Kto chce kam, pomôžme mu tam, nie? 3 nesprávne otázky, to znamená, že 210 bodov na tvojom konte, myslím si, že na rozbeh veľmi dobre. Uvidíme, ako sa bude dariť tvojmu súperovi. Nice. Dominik, aj pre teba je pripravených 10 otázok. Poďme na ne. Ideme. Medzi centrálnu mozgovú sústavu patrí mozog a... Miecha. Áno. Miecha. Patrí konvalinka voňavá medzi jedovaté rastliny? Nie. Áno. Čo? Čo znamená anglické slovo mushroom? Hryb. Hryby. Je to... Huba. Ako sa volajú dva víkendové dni v týždni? Sobota a nedeľa. Správne. Ha, to je každý školák, to sú tie najlepšie. Bataty sú sladké. Hranolky. Zemiaky. Zemiaky, áno. Koľko nôh má ješ? 4. Správne. Ktorým slovom voláme výsledok odčítania? Súčet. Rozdiel však. Rozdiel. Rozdiel. Odčítania, súčet, to je jaký stres už musí byť, keď si pomeríš minus plusom. Chudák, no. Je slovo chamtivý synonymom slova ziskuchtivý? Áno. Áno, je to tak? Áno. Doplň názov rozprávky. Tri zlaté vlasy, deda v... Brambora? Mráza, čo ja viem. V, neviem. Nevieš, vševeda. Ktorý z oceánov je slančí, tichý alebo indický? Tichý. Indický oceán. Indický je slančí. Nevadí, 10 otázok aj za tebou. 4 nesprávne, 6 správnych, takže to znamená, že máš 180 bodov na svojom konte. Pekné skore tiež, no pomer, výborne, výborne. Myslím si, že na rozbeh taktiež veľmi dobré, ste blízko seba, hlavne čo sa týka bodov. Poďme si vás ale bližšie predstaviť, aby sme vás poznali. Gabriel, začneme tebou, tu je tvoja videovizitka. Pome Gabo. Ahojte, volám sa Gabriel Zamec, mám 13 rokov a chodím do základnej školy v Bošáci. Vo voľnom čase si rád zahrám hry, ale napríklad rád hrám futbal a chodím na bicykel. Medzi moje najobľúbenejšie hry patrí napríklad táto, čo? Ktorú hrá Fifko na svojich streamoch. Ona streamy pozerá takto, Chavez, čo? Teraz som na ihrisku Ješka Bošáca, za ktorú hrávam futbal aktívne už 8 rokov. Za mnou vidíte kopec, na ktorom chodím jazdievať traily, ale dobrá rozcvička je aj tu na hub tracku v Bošáci. Takže ty si Fifkov fanúšik, čo? Ani moc nie, to bolo len. Ale vieš, čo hráva? Myslím, že si ho potešil v tomto momente. Dobre, poďme sa radšej povenovať tomu futbalu, pretože vravíš, že ho hrávaš už 8 rokov. Hej. Na akom poste hráš? Stredný obranca. Takže stoper, ty to tam celé kryješ vzadu, hej? Dajme tomu. A ako sa ti darí v tomto? Dostávate veľa gólov, málo gólov? Tejto sezóne dosť veľa, ale hádam, túto sezónu tu bude lepšie. No. Tak držím palce. Ešte obľúbený klub? Real Madrid. OK. Poďme si predstaviť, Dominik, aj teba. Ahojte, volám sa Dominik, mám 13 rokov
a chodím do 8. triedy. Navštevujem základnú školu Ostredkovú 14, ktorá sa nachádza v Ružinove v Bratislave. Medzi moje záľuby patrí hranie futbalu a hranie stolného hokeja. Futbal hrávam aj súťažne za klub SD Domino a vo voľnom čase venčím svojho psa Bruna. Bum! Je tam! Takže ďalší futbalista. Dnes tu máme takýto normálne futbalový zápas. Dominik, teba typujem na útočníka skôr podľa toho, čo no, som videl. No, krajný obranca som. Krajný obranca? Ale niekedy by máme útočník v útoku. Uh-huh. A čo ti je akože bližšie tvojmu srdcu? Skôr dávať góly alebo brániť? Skôr asi brániť alebo aj dávať, to je jedno. Kde ťa postavia, tam hráš. Dobre, tvoj obľúbený klub? Real Madrid. Takže dvoch madridistov tu máme normálne. A Barcelone ste nikdy nefandili? Nie? Ani keď tam bol Messi? Nie. Ani Messi mu ste nefandili? Nie. Sa zhodli, čo si, no? No tak nič, tak ja som jediný, ktorý tu fandí Barcelone a Messimu, ale verím, že vy ten svoj súboj zvládnete veľmi dobre aj dnes. Berte to ako taký futbalový zápas, uvoľnite sa, ideme spolu do druhého kola. Pome! Dvaja futbalisti sú pripravení, môžeme ísť na druhé kolo. Čaká vás, chalani, 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy sami pre seba. Môžete staviť 20, 40, 60, 80 a 100 bodov. Ak náhodou jeden z vás nebude vedieť odpovedať, môže odpovedať druhý a získať body. Poďme si predstaviť témy druhého kola. Čísla, hovorové slová, jednoduché stroje, choroby, v otázke je pomer, ľudské telo, pravidlá cestnej premávky, Afrika, kostra živočíchov a mlieko. To sú dobré témy, to sa te... Dneska mám radosť z tých tém. Gabriel, vyberáš si ako prvý tému. Pravidlá cestnej premávky za... Za 100. 60. Hej! Poďme zistiť, ako znie otázka. Ak nie je značkami, semaformy alebo pokynmi policajtov uvedené, kto má prednosť v jazde, platí u nás pravidlo... Pravej ruky. Pravej ruky. Pravej. Ja som nestihol dočítať otázku, ale ty si stihol povedať odpoveď. A aj správnu odpoveď je to tak, dávame prednosť vozidlu, ktoré je vpravo od nás. Jedine, čo musíš spraviť, je nepomýliť si tie paprče. Pravá, ľava, chápeš? Gabriel, 270 bodov, Dominik 180. Dominik, akú tému si vyberieš ty? Choroby za 40. Poďme na choroby. Čo sú koky a bacily? Vírusy, kvasinky, baktérie alebo huby? Baktérie. A bum! S istotou povedané a správne, baktérie. A obrovské množstvo baktérií sa nachádza aj na našich mobilných telefónoch, pretože podľa vedcov z Arizony je na mobile viac baktérií ako na verejných toaletách, ale predsa len stále ho berieme do tej ruky. Dominik 220 bodov, Gabriel 270 bodov. Gabriel, poď si teraz opäť vybrať tému ty. Jak si vydýchol ten stres zo seba ven? Afrika. Afrika! Za 60. Určí chronologicky správne poradie rastlinných pásiem Afriky v smere od rovníka. Pre po A, Boha. Savany. Po B, tropické lesy s obdobiami sucha. Po C, tropické dažďové lesy. Po D, púšte a polopúšte. Veľa šťastia, Gabo. Tropické lesy s obdobiami sucha. A B, C, A, D. Nie je to úplne správne. Dominik, chcel by si odpovedať ty na túto otázku? Nie. Radšej nie? Nie. Musím povedať, že len v dvoch si sa tam pomýlil. Nie BCAD, ale CBAD. To bolo správne. Tropické dažďové lesy, potom tropické lesy s obdobiami sucha, savany a púšte a polopúšte. Gabriel 210 bodov, Dominik 220. Je to veľmi vyrovnané zatiaľ. Dominik, poď si vybrať tému. Jednoduché stroje za 20. Jednoduché stroje, snad to bude aj jednoduchá otázka. Pozrime sa na úvod na obrázok najprv. A teraz poďme na otázku. Na princípe ktorého jednoduchého stroja pracuje tento stroj v posilňovni? Nemáš veľa tých jednoduchých strojov? Či ste to ešte nebrali na fyzike? Neviem. Gabriel, chceš odpovedať? Kladka. Gabo! Kladka, Gabo! Alebo teda kladko, stroj. Áno, to je správna odpoveď.
Mal si to v hlave všakže, no len to nepríde niekedy. Je to súprava kladiek voľných a pevných, teda kladkostroj využíva toto fitness zariadenie. A využíva sa to isto nielen pri cvičení, ale aj keď chceš zdvihnúť niečo ťažké, tak vieš, pomôžeš si tou kladkou, je to ako taká pomôcka. Najviac sa využíva asi pri stavbách a zdvíhaní ťažkých telies, ale také praktické využitie má aj pri takej tej rovnoramennej váhe. Dominik 200 bodov, Gabriel 230 bodov. Gabriel, akú tému si vyberieš teraz? Ja by som dal tie čísla. Čísla za... Daj! 60. Tá môže byť. Tak, doplň chýbajúce číslo do poučky. Preboha. Ak je splnené pravidlo, pri ktorom dané číslo je párne a zároveň ciferný súčet je deliteľný číslom, doplň, potom je dané číslo deliteľné číslom 6. 3. 6? Je to tak. Akože aj ty si si teraz odfúkol. Zalovil si v pamäti, nie? Hej, celkom hej. Je to tak, áno. Napríklad číslo 138 je presne podľa tohto pravidla deliteľné číslom 6. Slaví som, no slabko. To som sa iba na písomku naučil takéto veci. Gabriel 290 bodov, Dominik 200 bodov. Dominik, ideš si vyberať tému. Hovorové stolová za 40. To som zvedavý tiež na túto tému strašne. Ktoré hovorové slovo sa používa, ak chceme vyjadriť, že sa niekto dôkladne, ale mechanicky učí nás pamäť? Bifluje sa. No hneď! Z fleku to dal! Áno, bifluje sa, alebo teda biflovať je to hovorové slovo. Dominik, 240 bodov, už si sa niekedy bifľoval takto, že učil si sa nás pamäť? Nie. Tak niekedy sa. Dominik, 240 bodov, Gabriel, 290. Gabriel, ideš si opäť vyberať tému ty? Otázka je pomer za 60. V ktorom z pomerov ide o zväčšenie? 4 ku 7, 5 ku 4, 35 ku 53. 35 ku 53? Tá, asi to stredné, no však... 5 ku 4. No tam je to v hlave väčšie ako pravej. Opravil si sa správne. Áno, 5 ku 4. Ostatné pomery sú menej ako 1 celá. Takže bola to nakoniec správna odpoveď. Je to, ak keby to videli, chápeš, 5 deleno 4 je viac ako 1, takže to zväčšuješ, chápeš sa, no. Ale taký chytáčik to bol dobrý, tak ale zapeklitá otázka. Gabriel 350 bodov, Dominik 240. Dominik, ostali nám tam posledné 3 témy druhého kola. Čo si z nich vyberieš? Ľudské telo za 60. Poďme na otázku pre teba. Ako sa volajú cievy, ktoré majú pružné a pevné steny a nachádza sa v nich najväčší tlak, preto pri ich poranení krv strieka? Žily. Nie, najviac zle ciev, tepien a striekaní krvi. Fuj! No to... Tak by som opadel. Nie, to správna odpoveď. Cievy? Gabriel, chcel by si odpovedať? Tepny. Tepny bola tá správna odpoveď, áno. Tepny artérie. A mimochodom, ak sčítame dĺžku všetkých tepien, žil a aj ciev, v našom tele dostaneme závratné číslo 100 000 km, predstavte si. Dominik 180 bodov, Gabriel 410 bodov. Posledné dve témy druhého kola. Mlieko za 40. Iba za 40? Spolu sa ale opäť pozrime najprv na obrázok. Dá by som si, ale akože. A vymenuj aspoň 3 tradičné slovenské mliečne výrobky z tých, ktoré vidíš na fotografii. Korbáčiky, parenica a oštiepok. Správne. Ešte k tomu by si vedel dodať, že čo tam je? Žinčicu tam vidím. Žinčica, áno, to sme. A ešte nite. A nite ako korbáčiky, to sa dá považovať za to isté. Gabriel, takže správna odpoveď. 450 bodov na tvojom konte, Dominik 180. A Dominik, tebe ostala posledná téma druhého kola. No tak, kostra živočíchov za 20. A opäť sa aj s tebou najprv pozrieme na jeden obrázok. Dneska koľko obrázkov? Poďme na otázku. Ktorému súčasnému živočíchovi by si priradil kostru na obrázku? Je dlhá niekoľko metrov. Krokodíl? Správne, je to tak, krokodíl. Podľa odborníkov je to najstarší živočích na Zemi a keďže sú to studenokrvné zvieratá a nedokážu regulovať svoju teplotu tela, tak vraj otvárajú papuľu a takýmto spôsobom sa ochladzujú. Takže preto často otvárajú papuľu, aby sa ochladili.
Máme za sebou druhé kolo, poďme sa pozrieť na váš bodový stav. Gabriel, 450 bodov, Dominik, 200 bodov. Idete dobre, sú tu mierne zaváhania, ale nič sa nedie, ešte stále máme pred sebou jedno kolo, ideme spolu do toho tretieho. Poďme na to. Tak ako vo futbale aj u nás platí, že kým nie je koniec, všetko sa ešte môže zmeniť. V hre je ešte veľa bodov. Presne tak. Pozeral som videjko, góly v poslednej minúte, posledná akcia rozhodla. Nikdy nevieš, čo prinesie kolo tretie. Chalani, opäť na vás čaká 10 témy, ale vyberáte teraz jeden pre druhého. A staviť môžete už aj 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Tak poďme rovno na tie témy, ktoré tu máme. Počítačové hry a videohry. V otázke je časť, hudobné skupiny, slovenské mestá, živočích vo filme. Tak tu mi je sympatická iba téma číslo 1. Plody, automobilové značky, vojenské bitky, prvý, prvá, prvé a zástavy. Gabriel, vyberáš ako prvý pre Dominika. Plody. Za 40. 40 bodov. Ako zvykneme volať plody podzemnice olejnej? Joj. Olivy? Skúsil, treba si typnúť. Nie sú to olivy. Gabriel, vedel by si? Nesúťažné arašidy? No už ani súťažne nemôžeš, ale arašidy, áno, je správna odpoveď, alebo búrske oriešky a možno to mnohých prekvapí, ale nepatria ani medzi orechy, ale patria medzi strukoviny dokonca. Celý život žije v tom, že sú to orechy. Dominik, 160 bodov, Gabriel 450. Dominik, teraz ty vyberáš pre Gabriela. Hudobné skupiny. Dajme si pesničku. Za 60. Keďže to sú hudobné skupiny, vypočujme si najprv hudbu. Dávaj! Tak, hudbu sme počuli a teraz poďme na otázku. Fiktívna hudobná skupina, v ktorej účinkujú veveričky Alvin, Theodor a Simon, sa volá Alvin a... Chipmunkovia? Ale áno. Je to tak... Alvin a Chipmunkovia, môžeme si ich pozrieť dokonca aj na obrázku, ako vyzerajú. Toto sú oni. Alvin a Chipmunkovia sú v starostlivosti u adoptívneho ľudského otca Davida a veveričky boli pomenované podľa manažérov Novelty Record. Videl si film Alvin a Chipmunkovia? Iba zdá sa mi, že prvý diel a tretí diel som videl, ale nejak to nesledujem moc. Ale priniesli ti body. To boli časy, keď sa ten chipmunk efekt používal na každú pesničku. To bol plný YouTube kedysi. Gabriel, 510 bodov, Dominik 160 bodov. Gabriel, teraz vyberáš tému pre Dominika ty. Gabriel má riady náskok, čo si? Prvý, prvá, prvé. Za 40. Aké prvenstvo má medzi Slovákmi Ivan Bela? Je to prvý astronaut, ktorý sa dostal do vesmíru. Je to správna odpoveď. Prvý kozmonaut alebo astronaut. Raketa s kozmickou loďou Soyuz TM-29 odštartovala aj s Ivanom Belom 20. februára 1999. Som si nebol istý, či to ten, čo išiel do vesmíru, alebo ten, čo bol prvý na južnom pole. Peter Valušiak, to je úplne iné meno. Nevadí, učím sa celý život. Dominik, 200 bodov na tvojom konte, Gabriel 510 bodov. Dominik, pozri si teraz témy a vyber niečo pre Gabriela. Vojenské bitky. Joj. Za 100. Taký násk má, furt si dáva tie sumy vyššie. Pekne. Pekne. Ktorý národ porazil v bitke pri Moháči v roku 1526 Uhorsko? Tak toto som vedel za mojich mladých čias, školských. Francúzsko. Francúzsko nie je správne. Dominik, vedel by si? Osmanská ríša? Turecko, alebo teda Osmanská ríša, áno, využila spory medzi uhorskou šľachtou. Ľudovít I. nebol pripravený na útok a bitkou pri Moháči sa symbolicky končí stredovek a začína sa novovek v strednej Európe. O, pekné, vždy ten druhý to vie. Dominik 200 bodov, Gabriel 410 bodov. A Gabriel, vyberáš opäť tému pre Dominika. V otázke je časť. Za 20. Jak za 20, ak prehrávaš? Možno sa šetrí nakoniec. Stále ešte tak opatrnejšie.
časťou čoho sú brko, kostrnka a zástavica? Vtáčieho pera. Nosa. Je to tak, vtáčie pero, vidíš? Oplatilo by sa možno aj za viac bodov. Presne, aj mne sa ľubí, ak Vado ich furt hecuje na tej vyššie sumy, ale oni nič proste, furt 20 Dominik to čo je. Hovorí sa, že ak letiace pero chytíte, tak vám to prinesie šťastie. Tak to môžete niekedy vyskúšať. Dominik 220 bodov, Gabriel 410. Dominik, pozri sa na témy, ktoré nám ostali a vyber niečo pre Gabriela. Živočích vo filme. Gabo? Za koľko? Za 60. Ako sa volá film o potkanovi menom Remy, ktorý sníva o tom, že sa stane kuchárom v parížskej 5-hviezdičkovej reštaurácii? Veoni. Ratatouille. To bude isto Ratatouille. Videl si tú rozprávku? Videl. Páčila sa? Dobrá bola. Tak a vďaka tomu si pamätáš presne aj na toho potkana menom Remy. Ratatouille je správna odpoveď. Mimochodom, po uvedení tohto filmu sa vraj vo svete rapídne zvýšil záujem detí o potkana ako domáce zvieratko. Ja ešte ak môžem takú zaujímavosť, Ratatouille je tiež francúzsky pokrm, dusená zelenina s bylinkami, známa tiež pod názvom rímsky hrniec. Dobrú chuť. Dominik, 220 bodov, Gabriel 470 bodov. Gabriel, akú tému teraz vyberieš? Pre Dominika ostali posledné 4, takže predposledné vaše odpovede. Napätie vo vzduchu, chlapci. Slovenské mesta. Za 350. To je ono. Wow! Ajdeš! Ideme už naplno do toho. Pri ktorom stredoslovenskom baníckom meste sa nachádza geografický stred Európy? Kremnica. S absolútnou istotou oplatil sa tento risk, ktorý bol aj zisk. Kremnica je správna odpoveď. Asi 4 km od nej v obci Kremnické Bane sa nachádza geografický stred Európy. V skutočnosti sa kvôli nejednoznačnostiam v tej presnosti hraníc nedá presne určiť aj stred, ale obecne sa za ten stred považuje Kremnica. Dominik 570, Gabriel 470. Ako som vravel, všetko sa môže veľmi rýchlo v našej súťaži meniť. Si zober teraz chudá, Gabo celý čas vyhrával a teraz dostal studenú sprchu v podobe 350 bodov od Dominika. Dominik? Čo vyberieš z tém pre Gabriela? Automobilové značky. 350. A teraz to bude napínavé, chlapci. Áno, už to ide. Pozrime si najprv fotografiu. Pekné autíčko, áno. Takýto automobil. A otázka znie. Automobil ktorej automobilovej značky vidíme na fotografii? Rolls-Royce. Taktiež s úplnou istotou. Ale tie vaše bodové konta sa navyšujú poriadne. Zrazu to ide, nie? Keď sa hecujú navzájom. Gabriel, 820 bodov, Dominik, 570 bodov. Posledné dve témy a ako sa tak dívam na váš bodový stav, tak naozaj o všetkom sa rozhodne pri týchto otázkach. Počítačové hry a videohry. Veri si viac zastáva, zaujímavé, schúzme, uvidíme, zvedaví sme na tú otázku. Za 350. No dávaj. Čo iné ostáva, nie? Ktorý hráč má v hre FIFA 22 najvyšší rating s hodnotou 93? Cristiano Ronaldo. Ne? Lionel Messi. Ja neviem. Robert Lewandowski. Jak skúšal. Berieme poslednú odpoveď, ktorú si povedal. A Gabriel, ty by si vedel? Messi. Je to Messi. Áno, Lionel Messi. Ja viem, že si fanúšik Realu Madrid a chcel si toho Ronalda tam dostať, ale je to Lionel Messi. Joj, tak tesne. Pozrel som to za vás a Ronaldo má rating 91, čo znamená u ňoho pokles o 1 bod oproti minulej FIFA minuloročnej 21. Dominik 220 bodov, Gabriel 820 bodov a ostala nám teda posledná téma. Zástavy. 350. Pekne. Pozrime sa opäť na úvod na jednu fotografiu. To bude vedieť aj z futbalu, nie? A teraz otázka. Zástavu ktorej krajiny vidíme na obrázku? Portugalsko. Ja konič. Je to správna odpoveď, je to Portugalsko. Ktorý známy futbalista pochádza z Portugalska? Napríklad Ronaldo. Je to tak, áno. Tak máme to za sebou, chalani, akože napínavé do poslednej chvíle. Poďme sa pozrieť, ako sa vám teda darilo. Gabriel, 1170 bodov, Dominik 220 bodov, Gabriel 17 správnych, 5 nesprávnych, Dominik správnych 12, odpovedí nesprávnych 8. Krásne, výborne, asi aj zaslúžená výhra, viacej odpovedí, viacej bodov.
Pekne. A Dominik tiež. Ale naozaj, do poslednej chvíle napínavé. Chalani, ďakujem vám za tento váš súboj, za tento zápas. Ako sme si to nazvali na úvod, na oboch vás pozývam spolu s vami do knižnice. Opäť je za nami ďalšia skvelá hra vďaka chalanom Gabrielovi a Dominikovi. Dominik, ako sa ti hralo? Dobre. No, podrastol si, ako tak pozerám. Aj vedomostne už vieš, aspoň, že kto má najvyšší rating v hre FIFA 22? Ronaldo. U teba stále Ronaldo, hej? No dobre, tak ďakujem ti za hru. Pre teba na pamiatku aspoň takýto vak, nech sa páči. No a Gabriel, s tebou si ideme vyberať knihy, pretože si nahral cez 1000 bodov. Môžeš si vyberať z našej najvyššej, a teda z tejto spodnej úrovne. Čo to bude? Čo to bude? Ja som si vybral Harryho Pottera. Pretože si videl už niekde filmy? Hej, videl som už filmy v telke aj veľakrát už. A zaujalo ťa to? Hej, zaujalo. Keby si mohol zhodnotiť, čo bolo jednoduchšie, alebo čo je jednoduchšie? Futbalový zápas, alebo tento náš duel? Futbalový zápas určite. Ale išlo ti to skvelo. Ešte raz gratulujem. No a ďalší duel junior tu bude opäť o týždeň. Tešíme sa na vás. Ahojte. Teším sa, ja vidíme sa. Majte krásny deň. Lúžia sa mi Fifko.